Možno ho mnohí poznáte ako čaj na trávenie, ale harmanček je o mnoho viac. Je to bylinka pokoja, jemnosti a upokojenia. Rastie nenápadne a predsa v sebe nesie obrovskú liečivú silu prírody. Používali ho už aj naše staré mamy. Na bolavé brúško, na nepokoj, na zápaly, na ženské problémy, na pokožku a aj na dušu, ktorá bola unavená životom. Jeho vôňa dokáže pohľadiť nervový systém, uvoľniť napätie a priniesť pocit bezpečia. V tradičnej múdrosti sa harmanček spája s jemnosťou a vnútorným pokojom ako také tiché pripomenutie, že aj my nemusíme stále bojovať, že niekedy stačí spomaliť, nadýchnuť sa a dovoliť si byť chvíľu len sami sebou. A možno práve preto ho tak mám veľmi rada, pretože harmanček nelieči silou, ale nežnosťou. S láskou zbieraný, s úctou sušený.